Vy hráte spolu párik. Nedávno Nina prišla do triedy za Dominikom a pred všetkými mu vyznala lásku. On jej na oplátku zarecitoval báseň. Viete si predstaviť, že by ste niečo také odvážne urobili aj v realite? No ja nie som moc takýto básničkár, ja som v týchto veciach skôr tak viac introvert, takže ja by som takéto niečo nespravil, určite by som sa hanbil a bolo by mi to trápne, takže ja niečo skôr takéto v súkromí, keď už také nie pred ľuďmi. Čo ja viem, ja moc nie som hanblivá, ale možno, že by som sa odvážila niekomu vyznať lásku, akože pred celou triedou, ale chcela by som na to akože čas, že sa na to tak pripraviť. Ale možno, že keby som naozaj k nemu niečo cítila, že by som to vyznala, ale, to ale nebudem vyznávať lásku prvá chalanov, však chalan ma prvý vyznávať, takže... Súhlasíš? Asi áno, súhlasím, hej, chalan by mal prvý. Presne. Uskutočniť tú chalan akciu. Chalan má robiť tie prvé kroky. Aj tak to aj u nás bolo, nie? Či to bolo také vzájomné. Medzi vami padne aj prvá pusa. Ako sa vám nakrúcala táto scéna? Ježiš, to bolo vtipné. Ježiš, nebolo treba hrozne cíkať vtedy, to si pamätám. To bolo tak hrozné, lebo mali sme vyzerať tak pokojne, že si ideme na tej pusu. Ale takže... Keď sme sa poboskali, tak ja som sa strašne začala smiať a to bolo tak, že... No, máme na to Ale máme na to dobré spomienky a bolo to, akže bolo to v pohode. Bolo to super. Bolo... Dobre sa mi natáčala tá scéna, lebo to bolo vtipné a proste aj ten štáb sa na tom tak smial a proste bolo to super, fakt. Zážitok je určite. Hej.